Vyladiť obrazovku. Vyladiť obrazovku! Obraz jasný. Technici do úkrytu. Obraz jasný! Zmizni! Prípravy skončené. Prípravy skončené? Jasné. Prípravy skončené. Štart povolený. Tri, dva, jedna, štart! Vítam vás na zemi v mene všetkých pracovníkov nášho výskumného strediska. Zatiaľ sme robili len skúšky a pokusy. Ale zajtra to spustíme naozaj. Dnes dáme do parády raketu a zajtra poletí ako prvý Juro. Ja? Ako skúšobný králik. A prečo práve ja? Ako králik? Si najľahší. Apollo, Sajus, Vastok a naša by sa mohla volať Strieborný šíp. Určite. Kto by také dlhé meno maloval? Tak ona nebude mať žiadne meno. Len sa neboj. Čím to máš? S medom. Med je dobrý. Mrak? Čo je to mrak? Skratka, nevidíš? Medziplanetárny raketový korá. Páni, fakt. Daj mi odrežnúť. Ani nie. Do štartu musíš schudnúť. Máme iné starosti, ako vám brať nejakého vyplznutého králika. Ak do večera nebude späť, tak vám z tej haraburdy urobíme uzol. Poďme. My sa im na ich králikov môžeme akurát. Juro. Najskôr letel pes. Lajka! Máš pravdu. Toho ich angoraka im pošleme až na slnko. Prípravy skončené! Štart povolený. Tri, dva, jedna, štart! Zemi! Čo máš tie vrecká? Na mesiac, čo by som tam asi dýchal, múdra hlava? Nevieš, že tam nie je nejaký vzduch? Tak to si vždy cucnem. Čie je to cudzie dieťa? Ničie, to je Majka. Bratislavy? Z inej planéty. Z Gurunu. Prečo ste na mňa nepočkali? Ja si tu napúkujem vrecka a vy si lietate po planetách a ťaháte sa nevtiska. Máš si pohnúť.